Niekedy zhruba pred 6 rokmi som prvý raz išiel na tréning do Zlína, kde je ligový klub. Prijali ma tam veľmi dobre, začal som s nimi trénovať, vtedy som býval ešte na Morave. Takže nebol taký problém tam dochádzať. No a keď som sa presťahoval naspäť na Slovensko do Dolného Kubína, tak jednak som chcel trénovať viacej, tak sa mi podarilo vybaviť si ľad na zimáku v Dolnom Kubíne, kde som vlastne trénoval sám to, čo som potreboval, a tiež som veril tomu, že keď budem trpezlivý, tak sa možno ku mne niekto pridá, alebo si to niekto všimne, podporí nás. Tak to vlastne aj bolo. Najprv sa pridal Miro Kardoš, takže sme trénovali dvaja a raz za čas som sa ozval Slovenskému paralympijskému výboru, či sú ochotní nás podporovať. Urobil som web stránku, postupne sa nejakí prihlásili a keď ich bolo dosť, tak nám Slovenský paralympijský výbor zaplatil sústredenie. No, to bol ten štart. Samozrejme, v tom čase sme prakticky nevedeli, do čoho ideme. Vtedy som o nejakých majstrovstvách sveta sníval takým spôsobom, že keby raz náhodou niečo, bol to absolútne vzdušný zámok v tom čase. No, majstrovstvá sveta boli vždycky môj sen, takže určite sa splnil, ale teraz to tak nepociťujem. Teraz to pociťujem skôr, ako že sme na začiatku nejakej cesty, nie na konci. Čo sa týka môjho úrazu, stalo sa mi to 8 rokov dozadu. Spadol som z rebríka v Londýne a zlomil som si L1, chrbticu. A k sledgehokeju som sa dostal tak, že som počul, že od nás chalan hráva hokej. Ja som sa spýtal, či to ešte stále robí a že by som sa chcel prísť na to pozrieť a skúsiť to. A on ma volal, jasné, prídi vtedy a vtedy. A je to už 2,5 roka zhruba. Čo by som sa aj teba spýtal? Kde mám nohy? Nie, to je stará známa vec, kde sú driti. Keď sa mi stala nehoda, hľadal som možnosti, ako ďalej športovať, a keď som sa dozvedel, že je možnosť ďalej hrať hokej, tak to bola asi jasná voľba, a potom, keď sa to začalo na Slovensku, tak som sa k tomu pripojil. Budeš trénovať v modrej? Skúsim, ale neviem, či to dojde. Koľko si trénoval na to? Veľa. Peťo! Takže zle? Ale jak sa ti hrálo, alebo jak to hodnotíš celkovo? Boli sme asi nervózni na začiatku, takže sme dostali rýchle góly a potom už aj Nemci poľavili, takže sa nám hralo lepšie, ale no proste sme si mali ustať ten začiatok. Zase nie sme úplne neskúsení na majstrovstvách, hráme prvý raz, ale už nejaké zápasy sme hrali, takže ten začiatok sme si mali ustratiť. Ja som sklamaný z toho. Prvá tretina nám troška ušla. Boli samozrejme Nemecko, ktoré zostúpilo za skupiny k najväčším favoritom súťaže. Ja som osobne spokojný. Títo hráči, proti ktorým hráme, ako je Poľsko, ktorí sú niekoľkonásobným účastníkom majstrovstiev sveta B kategórie, Estónsko, ktoré vlastne pred rokom hralo A kategóriu, vypadlo z nej a tento rok hralo B kategóriu. Nemci, tí sú takisto na scéne už 6 až 8 rokov, takže my v podstate sme absolútnym nováčikom a dá sa povedať, že u nás je sledge hokej v absolútnych plienkach.
Za necelých 5 rokov, čo to hrám, sa to zmenilo výrazne. Hlavne prišli noví hráči a prišli hráči, ktorí majú záujem hrať, ktorí majú chuť vyťaziť a ten tým rastie, dá sa povedať, od zápasu k zápasu. Keď som mal 8 rokov, vlastne šiel som na bicykli po chodníku a opitý šofér nevybral zákrutu a vrazil do mňa. Úraz som nemal, mal som nádor na stehnej kosti a kvôli nemu som prišiel o nohu. Ja som v 91. roku išiel na vojnu. No, a čo sa robí, keď sa ide na vojnu? Pije sa. No a Erik ten súboj s alkoholom prehral a prehral aj ten súboj s vlakom. No. Stalo sa mi to, že sa mi v podstate upchala cieva a vyústilo to až do tej amputácie a príčina tej upchatej cievy bola, že som spadnul na bicykli, narazil som si na brucho, kde sa poškodila brušná aorta. Ja som sa zranil pri lyžovaní, pretože som bol takmer profesionálny športovec v rámci freeridového lyžovania. Vyhlášenie vašich hráčov do utkání. Ostalo zdravé jadro. Ostala partia chalanov, ktorí myslím si, že chcú. Troška ich ešte treba vybrúsiť, čo sa týka disciplíny a prístupu, ale myslím, že ešte môžeme ešte dokázať. Každý hráč bude prínosom len do týmu, ktorý príde a budeme veľmi radi, čím viac ich bude, tak to bude lepšie pre nás všetkých, aj pre rozvoj sledge hokeja na Slovensku.